Čaute, ja vás vítam u prvého videa. Ideme si skontrolovať dve fotopasce. Dúfam, že sa vám bude video páčiť a ideme na to. Po chvíľke sedenia v aute sa nám prišla ukázať črieda lani a jeleňov. Na kameru sme stihli zachytiť iba lane, ale neskôr sa nám ukázali aj jelene. Tie sa nám zachytiť nepodarilo. Začíname pomaličky stúpať a keďže nám včera poriadne nasnežilo, museli sme to využiť na krásne fotky. Po ďalších 10 minútach sa nám poriadne rozsnežilo. Chceli sme vytiahnuť foťák, ale počasie nám to nedovolilo. Pretože ešte na objektíve nie je vodotesná fólia, keďže toľko snehu by mu uškodilo. Tam je naša skala upretá ostrom. Nechápem, ako sme to mohli tam do skotu alebo z vrchu. Pozri sa. Taký diviak, alebo tu išiel hore, alebo dole. Práve ukazujem na ďalšiu skupinu lani a jeleňov, ktorú sme si všimli z miesta, kde sú pekné výhľady. V momente, keď zastavili, si nás všimli a začali utekať. Po ďalšom stúpaní k fotopasci sa nám odkryli ďalšie miesta s krásnymi výhľadmi. Ako stúpame k fotopasci, sme pozreli aj naše staré dobré miesto, kde sme cez leto mali medvedicu s dvoma mladými. Toto miesto, sme mali tu medvedicu s tými mladými. Neskôr, v ten istý deň, sa táto rodinka prišla pozrieť aj na našu druhú fotopascu, no nie s dobrým koncom. Teraz sme na mieste pri fotopasci, ktorú sme prišli skontrolovať po dlhšej dobe. Fotopasca skontrolovaná, sme prekvapení z pekných záberov, doplnili sme energiu a vyražame smerom k druhej fotopasci.
Každý krok po snehu bol ťažký, energia nám dochádzala, ale uprostred cesty nás prekvapili stopy medveďa. Tieto stopy boli čerstvé, pretože nasnežilo pred pár dňami. Blížime sa na miesto, čistíme solárny panel na fotopasci, pretože nasnežilo a nedokázala by sa dobíjať a snímať ďalšie parádne zábery. Máme uložené zábery a začína sa cesta smerom nadol. Sme na konci videa. Výpravu sme dokončili úspešne, boli tam zaujímavé zábery, z ktorých sa veľmi tešíme. Dúfam, že sa vám video páčilo. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.